kde sa zadívala na tvoje tričko. Babula, ako robí dudka? No, a ty? To je o Románku, či Románka? O čo? To? No a teraz baborať. Baborať. Teraz máme. Chill? Čo chill? No teraz... Sír, povedz sír. Povedz sír. Povedz čau, Bea. No, povedz. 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 Usmej sa. Usmej sa. Nemrač sa. Usmej sa. Spokojná. To sú také veľké rehoty. Aj to si namorval? To nie je žiadny To je taká rehot. bička, táto malá. Také veľké Táto, nie? rehoty. Táto. Jednu, dve, druhé, proti. A toto je čo? Balonky, balonky, vic. Aha. Balonky, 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 vic. Do školy. Začíte zajtra platí Mňam, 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 obedu, dudka. nie. Na čo? Aby ste zbytočne neplatili, veď až pôjdem pre nej. Len keď pôjdeš pre pani a budeš musieť platiť. Liana. Poď sem, aha. Kukuk. Čo to je? Fíha, čačaná. Si ty šikulka. No a teraz nejdeme privysávať. Poď. Poď. Dole. Poď. Hopa, hopa. Hopa, hopa. No, si ty šikulka. Šikulka. Škerko. Dávaj pozor. Ty skerovali. Pod nožičky. Liana, odav indiánku. Indiánku. Rebeka, kde je z tej kabel? Rebeka. Co to taní, taní? Ahoj. O. Ja už idem. Nie? Aj? Ja by som ti dačo dala, ale neviem, či môžem. Nepustím ťa do tej skrinky. Ideš na okolo? Nepustím ťa tam. Nie. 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 Kto kde je? Havo. Havo? Není tam Havo. Ty. Kto? A ty. A ty. Kto kde je? Aj. Aj. Kto kde je?
Dívať. Prosím. Papa. Dupi, dupi, dupi. Dupi, dupi. Čo papáš? A čo to hľadol z Ale. Poď hore, hore, hore. Hore. A čo máš ústočka? Iya. Papa. Schované. Tak. Jej. Čečko. A ja si dám, pozri. Aj Beja si dá, aj Beja. Ja si dám. A pozri sa, Beja si dá. Pozri to. A Beja do vlasku bude Čečko mať, no. Jej. Jej. A Lianke dáme. Lie dáme. Lie dáme. Áno? Áno? Áno, Nie. poď. Babinka. Sem. Sem. A vyber. Áno, dve. Sem. Áno. Jeden. Dva. Výborne. Super. A zakývaš? Je. Tak, No zober Saša si ho, páči. No poď, nabereme. Počkaj, Počkaj, kamienky naberá. ešte nabere kamienky, No, pravda? kamienky. Ešte kamienky nabere, no tak. Fíha.
To je srdiečko. Srdiečko. Kde máme srdiečko? Tuto. Tu nám robí bum, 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 bum. Držme trasame. Pea viliala kau. Kau viliala. Bea. Kavu. Kavu máme ešte aj tuto. No. Nepapaj to, fuj, kako. Pokaté. Mal... O! Malá čiarka, nos je to, ústa idú tade to, je to lia ušata, neumytá, strapatá. Čo to máš? Zase začíname tu, no, úplne niečo zdvíhať. Zase bude hrča. Aká hrča? Napíš. Jedna. Druhá. No, poď sem satkať, poď. Počkaj, tak dáme deku. Napíšeme A. Poď, aj ty budeš písať. A. Počkaj. Kologuláka na kvotlík. A. A teraz B. Nie po B tej strane toto písať. Nie na hlavičku. Poď B. No, vysypala si to všetko. Pozri, teraz dáme to. Takto. To je B. Auto. A. Kolo, gulaté a v ňom oči okaté, malá čiarka, nos je to, ústa idú tadeto, je to lia ušata, neumytá strapata. Ňaňo. Ňaňa, to je Janík. Ňaňo. No, to je Janík. Ešte nakreslíme ňaňu. Ešte. Tam je auto. No ale sedíš mi na knižke, otočíme stranu, poď sem. Aby sme mali čisté, lebo máme dopísané. Aj táto hrána len tie? Áno, táto hrána. Herečka to je.
dnes Diviacka Nová Ves Právenec 4-1. Ďakujeme vám za účasť, prajeme pekný zvyšok nedele a pekný začiatok pracovného týždňa. Dovidenia, priatelia. Lietadlo. Lietadlo. No, havária, pozor, aby si sa nevykotila, tak. No. No, bum, havária. Otočiť, nasmerovať, pozor. Ešte. Opa. Čo bolo? Grk. 3, 4. Tak je to. Stĺpík. A toto je veľký strop. Tu je trávička, tu je cesta. No poď. Kapusňu máš, no. Ahoj. Je dobrý čajík? Dobrý. Čo robíš? Čo robíš? Jaj, a už stačí, už sa už spí pekne. Jaj, bože, to je robota. Pika, huj. Čo tam je? Pika, Pika. Čo tam je? Napiť. Napiť? Duhu. Druhú lyžičku. Tak. Vypij, napij sa, vypij. Nadýchnuť do To červené, tebe to červené, jablčko dám, líhe dáme. A kde máme jednu babka? Ozaj my máme červenú.
Lia. Upratuješ? Policajti, áno, policajti sú tam. Policajti. Tuto na kuš. Zoberieme policajtov, dobre. Policajt. Policajti sú to, áno, máš policiu. Nini asisti. Není tu hasiči, policajti sú iba. Nie. To poď? Kde je Natal? Ukáž, ako si prdla. Fuj, fuj. Lia je pavúk. Pavúk. Powiedz, akože... Ten rok. Hio, hio. C'è la luna, mezzo mare, mamma mia, mi maradare. Figli mia, cutterare, mamma mia, pensaccia tu. Se te non ne pisciaolo, ide va, ide viene sempre a calare del mare bene. Kamion. Lia, čo to? Sedneme si. Ukáž, Lili. Žirafa si prdne. Žirafa si prdla. Fuj. Aj babke. A žirafa si prdne babke. To bola somariny, nie? Nie. Tam, počkaj. Počkaj, budeš mať zadiery. Mam. Patrz. Ideme. Vysím na trávičku. Nie, nie na hlavu, na trávičku. No, vysím tak. A ideme zbierať. Poď. Patrz, idę. Ešte ideš zobrať? Tak ešte zober. Počítaj 1, 2, 3. Už stačí. A stačí už. Už stačí, už je to ťažké, neunieseš to. Máš veľa? Ukáž koľko? Ukáž veľa, no. Vnútri, v kuchyni.
3, 4, 5. Stačí dosť. Tak to je voľaký veľký, že? Dobre. Stačí? A stačí. Poď. Ježiš. Hotovo. Romanka je už na vás. Hotovo. Ešte mama. Ešte máš? Nie, nie. Ešte upratovať ideme. No aj doma takto upratuješ? No. Čo vám naspívači, Janík? Už tam nini. Tu, aha, chyba. Tak. Lia nám pomáha, no. No to bude teraz ako horúce, vieš. Tu daj, tak teplúčko je tu. Vyskúšaj takto, či tam je teplúčko. Pozor. Pozor, no. Teplúčko, no, teplúčko. Počkaj, to nehaj. Otvoríš dvere, no. Poď na postielku, lebo Natal za chvíľku pôjde. Ja idem. Ale Ideš hore? No hýbaj. toto je ja na toto pustila green. Green pustila, áno, Liana. Ja idem tutulovať. Haló, Nata, Tu vidíš? máš, Tu máš toto, máš druhé. Tutulovať. Toto druhé, no. Haló, Nata. Už Čo povedala Natal? Že príde? Opýtaj sa, či príde. čau. Počkaj, už pôjde autobus, už pôjde Natal. Už prišla. Za chvíľočku. Už idem kolať. Ideš, poď. Ideš, poď za Bejou. poď, budeme. Prišla. Vieš, za chvíľočku príde. Poď za Bejou, Beja ťa schová. Poď. Nie. Ja idem sem čakať Tu budeš tuto čakať? na Nanika. Na Janika, počkaj, toto dáme takto, pozor. Už ide Natal. Schovajte sa. Rýchlo. Schovaj sa, už ide sem. Čaute. Poď donútra, kukúrime. Ja som o tom nevedela. Ja som o tom nevedela. Počkaj. No to. Počkaj. Pozor, vysoko je to. Ona na brúško. Tak ona, ja som ju tu učila, ako ísť dole. Počkaj na to. Počkaj. Čo, ja jej svetielko zapnúť? Zdvihni, ona zapne. Nie, to nedávaj dole. Zapni svetielko. Prišiel autobus. Autobus prišiel, Natal prišiel autobusom. Prišiel autobusom. Áno. Vystúpila, áno. No, vystúpila. Nemôžete zdvihnúť, prosím. Neviem. Čo, Stajchu? Čo môžem? Lebo hrozne som skrčená. Tak poď si sem sadnúť. Budem to zbíjal. Daj. Ticho. Schovaj sa. Už idem. Ticho, schovaj. Tu není Lia. Však poď sa pozrieť, tu není Lia. Isto je niekde schovatá pod vašimi nohami. Není tu, Chudná za- hľadaj, mamina. Poďte, mamina. Poď sem, poď donútra.
Poď sem, Natálka, sadni si sem. Poď sem. Ty si tu? Ty si tu? Počkaj, a ideme pojeść, máme na volákov. Jaj, mami, nejdeš ukázať Vojakov. Ty si tam bola? Budem čestným, statočným a disciplinovaným vojakom. Bože, šibeti. Kde ideme? Na výjazd. Na výlet?